Ľudia, je to tu. Nie iba to, že zajtra je 2026, ale aj to, že Sanic už má narodeniny zajtra, chápete tomu? Samozrejme, dačo aj chystám na zajtra, samozrejme. Ale chcem aj po vás, aby ste dačo urobili. Samozrejme, keď sa vám vôbec chce. Jediný darček, ktorý Sanic chce, tak je, aby ste urobili o ňom edit. Ale musíte použiť tento zvuk. Viem, každý youtuber to hovorí, ale musíte, aby som to video dáko videl alebo našiel. Jo, a tu máte takú hudbu na ten edit.